stalo? Maroško, super, že si prišiel, pretože ocino spadol a má rozrezanú ruku, ale nie je to hlboká rana, takže použijeme šitie z tejto lekárničky. Dobre. Prvú ranu vyčistíme, použijeme túto gázu, prosím ťa podrži ju, a použijeme dezinfekciu, ktorú tu máme. Prostriedok na tú dezinfekciu, páči sa, toto ti dám a môžeš to na to nakvapkať. Dobre? Áno. Sprav tam takú mláku. Super, to bude aj stačiť. Zoberiem zatiaľ dezinfekciu, aby sa nám nerozliala. Tu, ja ti to vyčistím, neboj sa, štípať to nebude. Vyčistíme aj tak len to okolie rany, osušíme, aby to držalo. Tak, Keď hovoríš okolie rany, že keby som mal náhodou niečo v tej rane, tak to vyplachnem vodou? To stačí vodou, jasné, z hora dole, aby to stieklo po prstoch potom. A opäť len osušiť okolie rany, aby potom tieto stripy, ktoré ti budeme dávať, tak naozaj držali, lebo musia na niečom lepiť. Na jednu stranu pred ranu dáme strip, zalepíme to a teraz ťa poprosím, tento strip chyť a drž ho hore. Ja zatiaľ stiahnem okraj rany k sebe, aby tá rana bola čo najkrajšia a môžeš to natiahnuť a zalepiť. Super, keď je to natiahnuté, tak sa tá koža spojila, takto sa to pekne zahojí. A čo je dôležité je, že chceme, aby tá rana bola v čistom a suchom, takže to ešte zakrieme, zabalíme obväzom. Túto lekárničku sme vyvinuli ako bajkeri za Medu so spoločnosťou Škoda Auto Slovensko, kde sú tiež sami bajkeri. No a Maroško s otcom nám pomáhajú šíriť osvetu, ako správne poskytovať prvú pomoc a ako využiť túto lekárničku v teréne. Ak ale vy máte nejaké skúsenosti zo života alebo máte nejakú otázku, ako správne poskytnúť prvú pomoc pri špecifickom bajkerskom poranení, napíšte nám to do komentárov a my vám radi odpovieme.